reagovať, pani poslankyňa? Nie, nech sa páči. Ďalším prihláseným do rozpravy je pán poslanec Alojz Hlina. Máte slovo. Vážená pani predsedajúca, vážená pani ombudsmanka, vážení kolegovia, skúsim, aby som na niečo nezabudol. Pre mňa je toto dosť kľúčová téma, som to avizoval aj minulý rok. Aj potom všetko, čo to bolo povedané. No, skúsim. Ja tomu tak zvyknem hovoriť, že žiaľ, ale musím to povedať, že keby na nás záležalo, teda na nás, na našej krajine, pokrok v Európe, tak v Európe sa skáče ešte zo stromu na strom. Naozaj, že my sme sa vždycky len pridali, alebo nás už aj pomaly za rukav ťahali, že poďte, aha, už ako to funguje. Tu neviem, možno nikto nebol na film Lincoln a ten, kto by aj šiel na Lincolna, tak po 5 minútach by odišiel. Ja viem, že tu není hlboké presvedčenie o niečom. Viem, že možno si niekto myslí, že ľudské práva to je čo vlastne a možno si niekto, keď preženiem do absurdity, pôjdem, že či to sa dá kúpiť, alebo to sa niekde objednáva, alebo... Ja nebudem chcieť hovoriť, a mohol by som o mojich príbehoch, kde sa k mojim ľudským právam dotkli sa mojich ľudských práv, ako sa ma kto zastal. Nož, ale nebudem biediť, lebo viem, akej krajine žijem. Takže nebudem sa tu smútiť, že aký ohlas. Nechcem povedať, že čo bolo, ale niektoré veci majú svoj čas a k určitému procesu a vývoju dojde a potom sa prípadne k tomu môžeme vrátiť. Budem hovoriť o tejto správe a k tejto správe chcem povedať takú jednu, možno by sa to dalo povedať, že trošku technickú vec a jednu takú obsahovú vec. Ja naozaj tu pani Šedivcová taká pobúrená, že som povedal, že teda že zo stromu na strom, a ja to pritvrdím. My sme mizerná krajina. My sme naozaj mizerná krajina a hovorím to s plným vedomím. Zatiaľ. Ale ja sa pokúsim to zmeniť. Čo sme to za krajinu? Ja som si dal tú prácu, ja som si prečítal tú vašu správu. Čo sme to my za krajinu, keď posadíme úrad ombudsmana do súkromných priestorov bývalého politika a ročne mu platíme 250 000 eur. Poviem to, nie tu nikto není, nie je. Poviem to ľuďom, ktorí to možno počúvajú. 250 000 eur ročne platíme súkromnej firme pána bývalého politika Mórica. 11-12 rokov? 250 000 eur je 7,5 milióna ročne. Ja som si to tu vypočítal. To je, vážený, 650 000 mesačne. To je 21 000 korún denne. Pani ombudsmanka, dneska, čo ste tu presedeli celý deň, 21 000 štát zaplatil. Čo sme to za krajinu? Čo sme to za mizernú krajinu? Ja som nečítal predchádzajúce správy. Ja neviem, či predchádzajúci ombudsmani to písali, že čo je to. Asi ste prvá, predpokladám. Ja vám za to ďakujem. Ak to niekto písal, beriem späť. Ale ak to niekto písal, ak to tam bolo, čo ste urobili? Veď to je, čo ste, ale však ste nemohli nič urobiť, vás to nezaujíma. Poslancov nezaujíma správa ombudsmana. Nezaujíma. Prosím vás pekne, 12 rokov na Nevedzovej, mizerné niekde v Ružinove, 12 rokov, 90 miliónov korún zaplatil tento štát Móricovi. Nehambíte sa, nehambíme sa, budem tu apelovať na konkrétnych ľudí za to aspoň trošku. A potom napíšu, že mali 6 000 za rok minulý na benzín. Lebo na viac iné nemali. A tu potom bude niekto vykrikovať, že bola iba v Moldavsku. No nič zlom. Však za čo? Hanbím sa aj za vás, pokiaľ to takto necháte. A ja dám na konci, a bude možno v lajne ten procedurálny návrh. Pokiaľ to takto necháme. V tej správe bolo napísané, že pani ombudsmanka napísala list pánovi Paškovi,
ešte poviem pánovi a pánovi premiérovi, že o riešenie problémov s kanceláriami. Koľko voľných priestorov vo vlastníctve štátu je v Bratislave? Strašne veľa. Prečo? A to bude ten procedurálny. Ja chcem vedieť odpoveď. Chcem vedieť, prečo úrad ombudsmana nesedí v dôstojných priestoroch. Lebo už keď tento štát niekomu ublížil a poškodil, tak nech sa aspoň príde sťažovať do dôstojných priestorov vo vlastníctve štátu. Nie do nejakej mizernej administratívnej budove niekde na periférii. Úbohosť. Obrovská úbohosť. Nechať ombudsmana v priestoroch súkromnej firmy. Ja keď som to čítal, som teraz prečítal, do mňa vošla taká zlosť. Taká obrovská zlosť. Ale aj bezmocno zároveň, že čo to sme, v akej krajine to vlastne žijeme, že toto sme schopní 12 rokov tolerovať. 90 miliónov korún dostal ten človek za to, že cení ombudsman a oni mali 6 000 eur na benzín. Však to rozum stojí. A to je úrad, ktorý má dozerať na dodržiavanie ľudských práv. No jasné, veď koho by tu zaujímali ľudské práva. Tu vás zaujíma, že či máte dobré čísla v telefóne. Celá táto krajina je mizerná, pani Šedivcová, je mizerná. Pokiaľ aj vy s tým niečo neurobíte. Poprosím vás, pán poslanec, držte sa naozaj ako správy a nie je pekné, keď poslanec Národnej rady nadáva na krajinu, v ktorej žije. Prosím vás pekne. Pani podpredsedkyňa, viete čo? Táto krajina, pokiaľ sa niečo nezmení, je mizerná krajina, opravte ma ešte raz. Toto si nemôže dovoliť jedna slušná krajina, že 12 rokov platí človekovi, bývalému politikovi bez kúska hanby. 7,5 milióna ročne a potom nemajú na benzín a majú sa starať o ľudské práva v tejto krajine. Rozum stojí. Ten procedurálny dám na konci. Poviem aj významovú vec. Čo je ľudským právom? V tejto krajine naozaj treba povedať, že ľudským právom čo je? Ľudským právom je aj to, aby ste neboli ožobračení. Ale tu musím povedať, znova v kontexte toho, čo som tu už x-krát povedal, v tejto mizernej krajine, s pomocou štátu. Ožobračený s pomocou štátu. A to je napríklad možno mierna výtka. Ja som spokojný s tou správou, ale by som mu doplnil. Ako štát, s pomocou štátu ožobračujete týchto ľudí. S pomocou štátu. Všeobecná deklarácia práv v článku 17 hovorí, nikto nesmie byť svojvoľne zbavený svojho majetku. Prosím vás pekne, keď si niekto požičia 500 eur a zoberú mu za to dom a štát to vidí, štát to nechá, čo to je? To je porušenie ľudských práv a tu sa na to pozeráte, ani vás to brvou nemihne. My sme vyzvali ministra Boreca, aby riešil exekučný odpovedal, že bude. Je to v legislatívnom pláne. Niekedy je naozaj ťažké. Ja neviem, čo ešte sa má stať v tejto krajine. Koľko ľudí ožobračíte, 40 000 dôchodcov s požehnaním, tých, ktorí reagujú na iné slovo, s požehnaním štátu. Štát to vie. Štát nastavil podmienky exekúcií, 3 dni na odvolanie, odmeny. Požičiate si mizerných 100 eur, ale vás vyháňajú z bytu, ženu, deti, čítame v novinách. Sem tam možno niekto sa povie, no to je hrozné. Ale kto je za to zodpovedný? My sme za to zodpovední. A ja za to nechcem byť zodpovedný. U koho z vás je ešte zostatok niečoho, že si povie, nechcem byť toho účastný. Nechcem byť toho účastný. Chcem sa proti tomu postaviť. Zaujíma ma to. Že čo si sme naozaj pokazili. Ako na akých príkladoch vám to mám ukázať, že sme naozaj niečo pokazili. Prosím vás pekne, ak niekto požičiava, podniká. Ak podniká, berie riziko. Ako je možné, že si od štátu zabezpečil mechanizmy, že mu neguje riziko, tak potom nepodniká. Tak čo to je? Že štát mu zabezpečí ten výnos v iných podmienkach a na úkor toho, že tých osudov, a určite ich poznáte, koľko ich je. Čo to je? Koho to tu trápi? Trápi to tu niekoho? Dali sme výzvu.
Minister Borec povedal, že to je v legislatívnom pláne. Je to ľudským právom nebyť ožobračený. A verím, že na budúci rok to v tej správe bude. A chcem sa doznať aj jednej veci, že v tej správe na budúci rok už nebude toto hnusné, to je hnusné. To je normálne hnusné, že lebo ja viem, že ste to 12 rokov, to tu nikto, tí, čo ste tu matadori, ste si to ani nečítali. Ste možno ani nevedeli, koľko je podiel nákladov na kancelárie a podiel na ostatné výdavky. Ja to vidím prvýkrát. A je to hnusné. A verím, že to tam budúci rok nebude. A teraz povedzte, čo mám urobiť? Pani ombudsmanka v tej správe píše, že vyzvala pána Pašku, aj pána premiéra, o priestory. Prosím vás, tu by mohli sedieť, veď tu, koľko ľudí tu nič nerobí, koľko ľudí, koľko prázdnych kancelárií tu je, tu by mohla sedieť pani. Tu hneď vedľa, ja by som bol prvý za. Na západnej terase, nech sa páči. Tu, a práve tu, lebo už keď štát niekomu zničí život, nech sa aspoň prídu dať dôstojné miesto sťažovať. Nebolo v tej správe napísané, tam, že vám prišla nejaká odpoveď z ministerského úradníka arogantného. Mňa zaujíma odpoveď. Pre mňa bude kľúčová odpoveď premiéra a predsedu parlamentu na váš list ohľadom kancelárii. Preto chcem a dávam procedurálny návrh, aby sme odložili hlasovanie do času, kým sa správa nedoplní o odpoveď na váš list zo strany premiéra a predsedu parlamentu. Na toto potrebujeme vedieť odpoveď. Ja viem, pani Lašáková, že vašou jedinou starosťou teraz je skončiť do útorka. To je celé, to je starosťou 90% z vás. Ale... Tak. Dovolte, rozmýšľal som jednu vec, že vám to prečítam. Zachovajme pokoj. Lebo 12 rokov, verím, že ju nikto neprečítal a prvýkrát prišla takáto... Mal som 100 chutí vám ju prečítať. 100 chutí som vám ju mal prečítať. To by trvalo tak do zajtra, do 12. Pre tento rok to neurobím. Tento rok vám ju neprečítam. Budúci rok to ešte budem. Budúci rok, ak sa nič nezmení, vám ju prečítam a prečítam vám aj tie predchádzajúce, aby ste si vedeli porovnať. Niekedy je naozaj ťažko, aj nie je niekedy ťažko, že už sa nechcem vracať, že aby človek cítil ten zmysel a význam a potom aj taký lúty boj, to tu minule pani Žitňanská povedala, že je to niekedy fakt, cíti takú márnosť. Že niekto možno to tak necíti. Ale možno u niekoho zafunguje len tá prízemnosť toho ekonomického efektu. Že ako je možné, a teraz to povie, 12 rokov, že platíme Móricovi, že štát platí Móricovi také peniaze. A pritom tu je toľko kancelárií, na západnej terase tam môžete pavučiny ometať, tam nikto není, tu môžete pavučiny ometať. A Móricovi sme zaplatili 90 miliónov korún. Ľudia, prosím vás, pomôžte, veď to sa pýtajte, kričte, hovorte, tu pána Šucu sa spýtajte po Prade, že čo si o tom myslí, keď tu po mne vykrikuje, že či to je správne. Spýtajte sa o doma a po Prade, ak to niekto od vás Pán poslanec, pozerá. prosím vás, naozaj ukludnite sa a rozprávajte k správe. Dobre? No tak, to hádam nemyslíte vážne. Áno. Ja rozprávam k správe a úplne presne rozprávam k správe. Pani ombudsmanka, ďakujem vám za vašu správu. Ďakujem vám aj za tie návrhy, ktoré ste tam formulovali. Ďakujem vám aj za to, čo ste tu hovorili, že zodpovedajme si na otázku, že čo to je, že čo je vlastne váš úrad. To je len pro forma, aby Móric dostal legálne peniaze, aby tam nejakých x ľudí robil, ale nemajú na telefón. Zodpovedzme si tú otázku. Zodpovedzme si, že aké úcte máme ľudské práva. Nepoviem to už. Dobre?
Ale ja verím, a ja mám rád túto krajinu, ja som tu x akcií pod tým názvom urobil, ja ju mám strašne rád. A urobím všetko preto, aby sa to zmenilo. A môžete mi pomôcť, aj vy, pani Šedivcová, že usmievajte sa, že apelujte u vás na klube, apelujte na pána Pašku, keď dá o tom hlasovať, ak vôbec dá o tom hlasovať, lebo zase zabudne dať o tom hlasovať. Ak vôbec dá o tom hlasovať, tak povedzte, viete čo, ale tam niečo pravdy kus na tom bolo. Mňa by to tiež zaujímalo, že či sa to nedá riešiť ináč. Že nemusia toľko platiť za kancelárie a čo ušetria na kancelárie, budú mať na telefón, budú mať na benzín, možno na lepších právnikov, na to, aby pomohli ľuďom. Ten úrad bol, viete na čo vytvorený? Aby pomohol ľuďom. Nie aby pomohol Moricovi. Ja viem, že tu takto robíte zákony. Ja ich také robiť nebudem a nechcem. Ďakujem. Na vystúpenie pána poslanca s faktickými poznámkami pani poslankyňa Vaľová, Tomanová, Kufa, Bublavý, Matovič. Končí možnosť prihlásiť sa s faktickými poznámkami.